Proste zrazu mu totálne preplo a začal tam splietať tieto nezmysly. A ja mu vravím, čo ti šíbe? A čo na to povedal? Že on mal o tom dome úplne inú predstavu. A ja mu vravím, ako ty máš predstavu? Však není to jedno? Ako si stavby vedúci, ale platí to vrábel. To je zaujímavé. Ste tam v pohode? Samozrejme. Zväčšená prostata. Ja. Aj, čo toho dodať tak posadlo? Ja neviem. Podľa mňa sa zbláznil. Prč sa zbláznil? Mal zrýchlený dých? No jasné, bo v totálnej vývrtke ešte zhodil taký stojan, keď odchádzal. Nekoordinované pohyby. Pozeral sa pri komunikácii do očí? Oči mal vypleštené. Ak mi ešte aj povieš, že sa pri tom potil. No myslím, že sa aj potil. Hrča, ty kam smeruješ? Lebo... Máš to. Vy myslíte ako toto? Nebol by prvý ani posledný obchodník s drogami, ktorý sa sám stal závislákom. Takže to v tej garáži, to boli drogy. Bol to koks? Ja som to tušil. Hej, výsledky z labáko zatiaľ nemáme. No tak ho poďme primáčknúť, kurník. Čo tu sedíme? Gabo, krocivo. Romanko, pokoj. Musíme ho hlavne sledovať a chytiť rovno pri čine. Ideálne skôr ako policajti.